Ale napadlo mi, keď si povedal, že príde dobrá. Tajný hosť a dobrá kosť, že by to mohla byť žena. Je to žena, pýtam sa? Je. No tak. No. Ja som jasno vidieš, ďalšia pesnička. Dáma, ktorá k nám prišla ako tajný hosť, je z malebnej krajiny pod Tatrami, teda je zo Slovenska. Je zo Slovenska. Krásne. A vydávame ju na obrazovkách televíznych. Mhm. Novín. A vždy noviny začínajú aj v akýchkoľvek pohnutých časoch tým, že povedia, že dobrý večer. A potom ti 5 minút rozprávajú, že ten večer vlastne vôbec nie je dobrý. A ešte aj ten deň predtým. Že zle, no. Úplne celé všetko, najväčšie prúsery, aké sa stáli, ale povedia, dobrý večer. A na konci ešte dobrú noc. No, takže z televíznych obrazoviek poznáme túto dámu, lebo je to herečka. Lebo je to herečka. Tak ale Miško máš ju. Herečka, no tak ešte nie, ale poznáme sa, stretli sme sa niekedy. Áno. To je krásne, dokonca sme sa stretli až tak, že sme radi, keď sa vidíme, že si týkame. Áno. No to hej, je fantastické. Dobre, dobre, poď. A herečka, ktorá sedí u nás v štúdiu, hráva aktuálne v nejakom televíznom seriáli, televízie Joj, a hej. Hráva aj v Ten seriál, v ktorom hrá, by mohol byť seriál Hranica? Aj. Aj. Aj Inajica? Aj Inajica. Je to nemocnica? Je to mladá herečka? Čo myslíš? Myslím, že áno. A ty už máš asi aj meno, ti ide, hej? Tuším. Dobre, tak ja ti pomôžem. Je to mladá herečka? Je to mladá herečka, ktorú poznám celkom dlho, keď ešte dokonca bola tak, že v detských rokoch, lebo sme sa v dabingu stretávali. Fakt. Vraj áno. Ty brďo, ty normálne vieš, o kom hovoríš. Viem, on vám nedá šancu, to vyzerá tak. Mm-hmm. On má deravú škrabošku. Zase ste mu to dali do mailu, my sme potom v poslednom čase sme sa, ale že naozaj úplnou náhodou, pomerne často stretli kdekade, prosto po výťahoch, chodbách, televíznych výrobách. Ale výťahy, chodby sú úplná náhoda v hoteli. V televíznych výrobách. Dokonca to bolo, že pred tromi dňami naposledy na jednej televíznej výrobe sme sa stretli. Toto bude rýchlovka. Mm, a ja už by som ťa normálne je aj naozaj, menom. Je naozaj to, ale nádherné stvorenie, veľmi talentovaná, veľmi a skvelá, skvelá komediálna herečka. To ma prekvapilo v tom najpríjemnejšom slova zmysle, keď ju vidím Hranici, kde ju boskáva veľmi intenzívne kolega Ladomíriak z divadla Alexandra Duchnoviča. Je to no. Tak? A čo, keď ju boskáva? No, to by to mohol byť, ja neviem. V nemocnici ju zase boskáva niekto iný. No tak, mal som pravdu? Teraz je tuším, že Doriška Altnera, nie je tam v nemocnici. Hej, je Doriška? Tuším, že je tam teraz Doriška. Ja sa teším, fakt sa teším. Ona sa tak teraz určite sa celý čas, celý čas sa usmieva. Zuby vonku, pol metra pred ňou. Ja fakt sa teším, mám ju veľmi rád. Dominika Žiaranová. Dominika Žiaranová je krásna mladá herečka, ktorá tu je medzi nami. A Dominika, ja sa musím priznať, že my sme sa síce nikdy nestretli, ale veľmi som sa tešil, keď som vedel, že prídeš. Že sa konečne stretneme. Áno, áno. Je, ďakujem. A ja sa teším, prosím. Ježiš, veľmi, ja sa volám Vlado. Ja som Dominika. Ahoj. Na ňo pozor. Dominika, na ňo pozor. Ne. Ty si Dominika? Ja som Vlado.